Milí rodičia a starí rodičia, volám sa Romana a učím na základnej škole DSA Mukačovská v Prešove. Aj touto formou by som vám rada predstavila hru, pomocou ktorej môžete podporiť rozvoj pamäte detí, aby učenie na diaľku pre nich nebolo až také náročné. Hra sa volá Zapamätaj si rad vecí. Princípom hry je na stôl poukladať 10 rôznych predmetov. Stôl je zakrytý šatkou, hráčov zavoláme a predmety odkryjeme na 30 sekúnd. Po 30 sekundách opäť predmety zakryjeme a úlohou hráčov je zapamätať si čo najviac vecí uložených na stole, ale v správnom poradí. Po opätovnom zakrytí hráči predmety vymenujú alebo napíšu. Prostredníctvom tejto hry podporujeme nielen rozvoj zrakovej pamäte, ale aj myslenie, postreh a slovnú zásobu. Ďakujeme za vašu spoluprácu a určite nás poteší video alebo fotka, ako sa hráte.